treba to začať riešiť, preto nechajú. A že nechceš ísť do škôlky za odbytkou, nepojdeš do škôlky, pánkoľo za odbytkou. No, tak tam už to treba oprieť ten člen, lebo ona neistý a hlavne robiť to aj rád. A balón, že? No čau, kočka v delfíni. No, kočka, tak si môžeš si dať. Ja si to postarka, všetky a ty si to dať. Poď sa, vyzuj. Ale tu sa... No poď, vyzuj sa. Ja idu. A môže si ísť, to sa ešte na výpory. Daj to páky. Veľmi pekne sa vlastne vás tu vítam a teším sa, že sme sa tu takto zišli, aj keď nám to počasie tak praje, ako je, čo je na jednej strane úžasné a na jednej strane to musíme nejako v rámci fitného režimu aj vydržať. Chcela by som veľmi pekne privítať medzi nami Lenku Kulišovú z Baby Gymu, ktorá nám zabezpečí veľmi pekné cvičenie s deťmi a takisto aj pani fyzioterapeutku Vivu Makáčkovú z Hlohovca, ktorá vlastne sa vám bude venovať, ktorá vám niečo povie o vývoji detských dôlog a to všetko ostatné nechávam na ňu, lebo aj pre mňa aj budú im robiť také farebné ponožky, tým rodičia budú môcť kľude počúvať. A premyšľam, že kde sa tak uložiť, aby som k vám bola najbližšie k rodičom. Tak na chodidle rozoznávame dve klemby. Jedna je pozdĺžná a druhá je priečná. Deťom do 3 rokov vlastne túto pozdĺžnú klembu ani nevieme veľmi vidieť na tých opačkoch, lebo je to vyplnená takými tukovými vankúšikmi. Že prídete k ortopedovi, ale v podstate do 3 rokov vám povie, že a vydržte, tam nožka sa vyvíja. Áno, má pravdu, hej, lebo jak sme si povedali, že tá pozdĺžná klemba je vyplnená tými tukovými vankúšikmi, že tie petičky, aj keď si všimnete, sú ako keby prepadnuté do vnútra. Hej, to je tak, že som najchudne ukázala. Toto je vec, ktorá určite by sme sa mali ako rodičia zapodievať a pracovať na tom, pretože odvíjanie samotného chodidla alebo postavenie toho chodidla sa nám odvíja, ukazuje na celom vlastne držaní celého tela. Deti majú zvýšenú lumbálnu lordózu, ale sa zakláňajú, kompenzujú to tým, že sa vám predklonia a predsúvajú hlavu. Nehovorím teraz, že každé dieťa, ktoré má plochú nohu alebo prepadnuté členky dovnútra, nie to na nich vidíte. Ale bohužiaľ je to všetko prichádza časom. A dvojročné deti sa často pýtajú na ruky a nechce sa im chodiť. Je to preto, že tá mechanika tých svalov je úplne iná. Tie svaly nepracujú tak, ako by mali. Je tam nejaký náhradný, my im spevníme členky, hej, aj nám pobehnú. Čiže kvázi taká terapia, alebo čo všetko my by sme mali pre tieto, môžeme pre tieto detičky spraviť, alebo im vykorigovať, spevniť tu. Není im myslené to, že máme teraz deti necháme po byte behať bose, kde je len plávajúca podlaha. Tá nám nedáva dostatočné informácií pre tú nôžku, aby tie svaly klánky nohy boli stimulované. My potrebujeme, aby mala to chodidlo neustále nejaký vnem. Sami vieme, že keď je niektoré domácnosti, počne to bolo kedysi, bol prach, ktorý bol zvýšený, najprv sme prechádzali. Správte im doma viac prekážok. Nájdete veľké kamene, obláky, ktoré si obľadajú kamene, ktoré si môžu pomalovať. Dajte im predumývadlo, kde si čistia zubky. A oni postoči budú stať na tých kameňoch. Tá doma krásne, že uchopia pod prsty tie ponožky a odnesú ich do špinavého prádla, už aby urobili krásny cvik. Čiže nemusí toto celé cvičenie byť len o tom, že si na 20 minút sadnete s dieťaťom a do 20 minút dieťa musí odcvičiť. Hej, ale viete to krásne začleniť do bežného života a tak je to samotné cvičenie. Už len tým, že tie prštieky on na tej nohe zatiahne, musím to tak na nohu ukázať. No tak poďte, že je tam prštieky, tak to šupu, krásne sa vyvinie celá tá pozdĺžná. A už je to zase taká, je to formou hry, je to cvičenie. Tak náhle chytia tú kocku pod pršteky, vytvoria si aj tú pozložnú, aj tú kliečnú chlenu. A už je to cvik. Majú to ako keby niečo balančné. Hovorím, že tá senzomotorika, ktorá je zo spodu vnímaná, že vlastne ten stimul z toho chodidla, čo je... Čiže ako som spomínala, do tých 3 rokov
sú tam tie tukové vankúšiky, neodporúča, alebo nemusí vás hneď ten dietár pozvať ortopéda. Až po tých 3 rokov vlastne sa zachodieva aj ortopéd týmto plochou nohou a väčšinou sú to vložky, ktoré sú vyrábané na podporu tej pozdĺžnej a priečnej klemby. V dnešnej dobe sa veľa ľudí ma pýta na topánky, kedy obúva dieťa, aké sú správne topánky, čo môže... Topánky v podstate vtedy, keď už dieťa sa nám same postaví, doma same prejde a ideme s ním von na prechádzku. Áno, vtedy už potrebuje topánku, ktorá mu za jednu tú nôžku chráni pred všetkými tým vonkajšími vecami a stabilizuje nám tú nôžku. Ale doma to, že tá nôžka je stále aktívna. V dnešnej dobe je na trhu veľmi veľa topánočiek a veľmi často býva, ale otázka na mňa. Viem, že je veľa značiek, bohužiaľ spomeniem ja hlavne. Už je tam určitý problém, či už je to pozdĺžne plochá noha, alebo sú to prepadnuté členky dovnútra, treba si zvážiť, že túto topánočku hlavne dávať do terénu. A to je dôležité, noha musí byť aktívna, čiže cvičenie a plostá topánočka. Veľmi často býva taká dedičná predispozícia, že väčšinou to má ešte niekto v rodine. Šup, aby sme urobili parádne oklačky. Aby si nemal tú nožku špinavú, tak toto otočíme, toto zavrieme a dáme. Na vec. Táto nôžka ide sem do stredu, výborne, a druhú polož. Poď, hop, výborne, urobíme lietadlo. Stíhačku hore, vysoko vyletela stíhačka, ruky hore. Držíme lietadlo, dáme ručku, počúvať. Tuto nožku zdvihni, hop, dáme dozadu a druhú. Kontrolujeme, či máme oklačku. Super, máme. To isté spravíme na druhú, daj Lili bielý papier. Dobrý deň, ja sa volám Lenka. Robím cvičenie pre detičky Baby Gym. Poriadne zvláčame prštiky. Nie. A zakývame jednou nožičkou. A pozri, ako budeš kývať nožičkami. Pozri, ako deti kývajú. A dáme dole nožičky a povieme si takú básku. Natiahneme, vystrieme nožičky ako dve korajničky. Druhá nožka. Zatrasieme s nimi troška. Natiahneme. Zoberieme loptu. A takto si budeme búchať do nožičky. Tuto, kde máme klembu, dobre? A všetci so mnou budete hovoriť a dám si ju takto medzi nožičky, pogúľam a zahodím kamarátovi. Pogúľame. A zahodíme kamarátovi. Môžeš aj ty vyskúšať. Nožičkami upratovať môžete aj doma. Doberie. Keď si sadkáš, tak ti to pôjde, iba musíš ísť bližšie k deťom.
poď bližšie ku teťom. Môžete ťa upratovať s nožičkami. Aj, kopol si? Nevadí. Aha, narva koníka dáva, nožičkou. Musíš ísť na lici. To je veľké vajčučniakové. A vy chodíte tučniaky. A to robíme s tou? A tak, to s tou ložičkou. Aha, hen tak si mali. A kde poď? Môžete chodiť, dobre? A dáme chod tam upratovať. Čo by nás to robí švagrina, vieš? Ale malo to bude viacej knižnici, ale... Už sme všetci. Tak poďte, si sa pozrieme, čo tam je. To není naše. To není tam. A tam je taška asi naša. Tam. Pozývame k animátorom žltých tričkách a tam je strebenie olympiáda. Viktória. Nie, papa. Vyzuj si to pánočky. A môžeš si niečo nakresliť. Buď na papier, alebo na toto plátno. Na papier. Na papier? Super, páči. Tých vajíčkových obalov. Medzi pršteky si kúpuješ. A poriadne to ale musíš riadne. Medzi prsty na nohách ale. Medzi prsty na nohách. Medzi pršteky na nohách. Na obi dve si môžete dať, do obi dvo. A tak po petičkách alebo po celé dvo. A daj, aj nohami môžeš tak robiť? Nohou daj. Dobre. A môžeš aj nohou dať, chod si ešte zobrať? Paráda, paráda. Dobre, aha, a toto dáme. Toto chýba, aha, jedna akurát. A bylo. Yes! Ty si to zvládol. Paráda. Môže dievčatka držať? Čo? Dievčatka držať? No môžeš ísť. Ešte raz chceš ísť? Mama, ujoma počí. Ujoma kameru. Dobre, Hanička. Ideme ešte skúsiť? Ujoma kameru, ale kameru. Opýtaj sa tej pani, či môžeš. To je čo, lobo? Áno. Počkajme, koma pôjdeme po tom žiaru. Čo Ešte raz! Kamera. Ale to neplatí! Iva! Lizička.
pôjdeme si dať Haninka, urobíme ti tie odvážky, pozrie na môžu. Chceš chodiť po tom? Ale na obyvom. To je taký fúzatý. Chytať servítku, zdvíhať, opúšťať. Čokoľvek my potrebujeme dostať tie prsty smerom dole. Dobre? Ale títo dvaja, ja keď som vyhral, tak oni dvaja podvádzali. Ktorí dvaja? My dvaja, aj títo dvaja. Nevedal som vyhrať. A to sme nepodvádzali. No vyhraj.